Ahojte. Pozdravím vás z nádherného regiónu Ponitrie. A ja sa práve teraz nachádzam v malej rodinnej firme Tekvička, kde sa venujú pestovaniu zemiakov a tekvic. Je polovica septembra a to je hlavná sezóna zberu oboch plodín. Zber zemiakov samozrejme začína na poli pomocou obrovského kombajnu, kde sa nachádzajú 4 až 6 ľudia, ktorí zemiaky priamo v kombajne triedia. Po vytriedení sa zemiaky presunú na vlečku a následne sa odvezú do skladu, kde sa v chlade niekoľko dní až týždňov skladujú podľa aktuálnych potrieb. Uplynie mnoho krokov, než sa tekvicové semiačka dostanú k zákazníkom. Všetko samozrejme začína na poli. Najprv sa tekvice pomocou malého traktora nahrnú do dlhého radu a následne príde ďalší veľký traktor, ktorý tekvice napicháva a dostáva z nich von tekvicové semiačka. V tekviciach sú tekvicové semiačka so šupkou, ale aj bez. To, čo je pre mňa na tejto firme najzaujímavejšie a zároveň aj najvzácnejšie, je práve to, že všetky kroky od samotného pestovania, cez spracovanie až po samotný predaj, prebiehajú priamo vo firme. Všetky kroky sú tak kontrolované a sú robené v tej najvyššej možnej kvalite. Zákazník si tu okrem tekvicových semiačok a zemiakov vie kúpiť aj tekvicu Hokkaido, mak alebo tekvicový olej. Najdôležitejšie je to, že všetky informácie si môžete priamo dohľadať, prípadne aj navštíviť konkrétne pole, kde dané produkty vyrástli. Keď som sem prvýkrát prišiel ako zákazník, samozrejme som sa veľmi veľa pýtal. Čo pokladám za najdôležitejšie je to, že mi na všetko vedeli odpovedať. To je pre mňa ako pre zákazníka tá najväčšia výhoda.